Nielen celej mojej rodine, ale ešte aj priateľovej rodine som slúbila, že im napečiem 16 druhov vianočných koláčikov. Som si povedala, že budem niečo extra a budem robiť taký mix všetkých nejakých aj amerických a takých, ktoré sa mi proste páčia. Inak celý recept vám napíšem do popisku, ale chcem vám povedať, že táto mača je úplne najúžasnejšia mača na svete. Mám ju z mačaty a je škoda ju dávať do pečenia, pretože najlepšie chutí v mlieku. Máme cesto hotové, tak potrebujeme ešte práškový cukor a ja ho nemám, takže som zobrala klasický cukor a idem ho rozmixovať. A teraz už iba vytvarujeme guličky. Ja si myslím, že toto je ideálna veľkosť. Inak tu robím mačku, pretože jak som to cítila, tak som dostala plnú chuť na latte. Milujem to. Ten cukor sa tam úplne roztopil. Takže to vyzerá jak kukisky. Ono to tam bolo takové srdíčko, ne? Ja som ozdobila už pár z nich, ja si myslím, že to je celkom obstojné. Jediné, čo ma mrzí, je, že ten cukor tam neostal, takže to nie sú crinkles a nikdy z toho podľa mňa klasické sugar cookies, tie typické americké, ale čakala som, že budú aj crinkles, tak budú sugar cookies a aspoň sú veľké a zaberie to veľa miesta v tom boxe, takže bude vyzerať, že som napiekla toho strašne veľa. Ja už idem, pretože ešte musím